You got me strung up like a puppet, hung up on a thin red line. Vedi Cavalrancicova, come ci lavori? Dal centro rappresentata Československa, ešte boli v rámci Českej a Slovenskej republiky spojení. Účastníčka štyroch olimpiád. Tak ja som sa v rebríčku lyžiarskom umiestnila na celkovom druhom mieste a doteraz ma nikto ako neprekonal z bývalého Československa, ani zo Slovenska, čo sa týka bežeckého lyžovania. A na to druhé miesto, dá sa povedať, je zvýrazivé, tak ako dostávajú tenisti šalátovú mísu, tak ja som dostala túto striebornú mísu vo Švédsku. Hej, tam vidíte, je pekne, ako to, tá mísa je podobrená ako lyžia, ako zvýrazivé, že je to cena za bežecké lyžovanie lyžami, tam keď sa povedete z blízka. To je všetko, dá sa povedať, že športová kariéra, bude sa mi ale nielen akože aj tým, čo sme v okrese, hej, stretávame sa v olympijskom klube, bude sa mi ako kráľ kamarátstva v Čechách, že tieto úspechy doviedli ma k tomu, že kdekoľvek sa človek objaví, tak stále sa rozpamätajú a stále dá sa povedať, ste ako tak tu na Slovensku vážený. Pán Vladimír Krach. Krach. Bol som reprezentant v Vedeckých združenom, kedy sa to tak volalo, teraz je to sovietská kombinácia. Ja, ako Betka spomínala, tiež som začínal v Tatrách a Tatranskej Lomnici. Svojím športom začínal som ako fotbalista. Skoku na lyžiach som sa začal volať v 9. triede. Mám najväčší úspech bol v roku 83 na svetovej zimnej univerziáde. V Sofii som vyhral vlastne túto zimnú univerziádu. Potom samozrejme som sa účastnil viacerých majstrovstiev sveta, juniorov majstrovstiev sveta do dospelých. Takže som zvíťan. Vlastne prvé, čo som začal robiť, som začal hrať futbal. To skoro všetci chlapci. Takže som hrával futbal, som chodil na ihrisko a zrazu padol sneh a som sa nutil. Tak nedopatrili mi na jedné Vianoce, oco kúpil lyže zjazdové, no a aby som išiel lyžovať. Dobre, poznáte mi dobrúka. Neviem, či sa tam ešte dá lyžovať, či už to je zarastené, ale tam sme sa chodili spúšťať na lyžiach. Samozrejme vedľa na mostíku, na tým, keď ešte sa dalo skakrát v malom mostíku, už niektorí chlapci skakali na skokanský lyžiach a nás si tak všimli, že sme takí nebojacní a vymýšľame nejaké rôzne veci na tých lyžiach zjazdových, takí sme boli traja štyria, tak aby sme prišli sa pozrieť na tréning. Čiže v lete sme hrali futbal a v zime sme skakali na lyžiach. Tak keď som už bol v takom veku ako vy, tak som sa musel, nie že musel, ale proste bol som na majstrovstvách Československa a neskončil som tak, ako som si to predstavoval v lyžovaní, skoku na lyžiach. A povedal som si, že chcem byť majstrom Československa. Na ďalší rok som sa dostal vlastne, som skončil druhý na majstrovstvách Československa v žiackej kategórii. Ja som sa nominoval na majstrovstvách Československa, takže už som išiel na majstrovstvách Československa tento pretek. No a tam som tiež tieto skoky vyhral s veľkým náskokom, ale už som nebol taký, už tam neboli taký, by som povedal, slabí bežci, ale už tam boli aj z tých Čiech niektorých, čiže skončil som tretí. Ten šport je brána k priateľstvu a ten šport je brána aj vašim životným zážitkom.